No, dámy a páni, je 7 hodín 40 minút, presne podľa predpovede, podľa kalkulácií aj vyšlo slnko, aj som to stihol. Najprv si dáme nejaký taký záber na záhorie. Je tam vidieť krásne inverziu, tam ďalej. Do toho to je ranný svit, to je niečo neskutočné, tuto dole, jak je kamenelom, je vidieť aj rohožník. Tak, znova sa točíme, nebudem zase vysvetľovať všetky kopce, čo sú tu, lebo ich je tu dosť. Ale je krásne vidieť, hádam aj veľká javorina, neviem, môže byť od Petrklina, Plavecký hrad, Vápenu, Záruby, Čelo, Veterlín, Havranica, hen tam vzadu bude asi veľká javorina. Potom od Zárub napravo, to môže byť aj Považský Inovec, ťažko povedať, hen tam sú vidieť výpary z Jaslovských Bohuníc. Tam bude možno aj Zobor vzadu, no a už sa točíme k východu slnka. Takto nejak to vyzerá v nedeľu ráno, 7:40. No nádhera, perfektné niečo. Jen tam vzadu vidieť rozhľadne na Veľkej Homoli. No my sa budeme tu ešte presúvať sem vrcholovým šípkam Hanceduliam.